Ahojte, žienky. Tak sme tu ďalší týždeň. Už je to 29. týždeň. A tento týždeň som si vlastne pre vás vybrala, že natočím znova tú výbavičku. Teda nejakú časť tej ďalšej výbavičky, ktorú mám vlastne už vybavenú, ktorú sme vlastne stihli pokúpiť, dostať a dali sme vlastne dokopy. Ukážem vám čas spinkanie, neukážem vám tam všetko, lebo samozrejme všetko tu ani nemám. A niektoré veci sme ešte vlastne máme u tých ľudí, čo nám darujú, lebo sme sa s nimi tak dohodli, že teda nám to postrážia. Keďže oni majú ešte kde akože to uložiť, lebo my momentálne tým, že sa budeme sťahovať a hore dole a takto, tak zatiaľ to akože nemáme kam dať, takže kvôli tomu sme sa dohodli, že vlastne napríklad postielku máme ešte u pani, ktorá nám daruje, lebo nemáme ju kam dať, no. Takže tak. A to je napríklad iba. Pardon. No, prečítame zase klasicky, ako som čítala predtým, že čo všetko je vlastne v tomto zozname, čo som si ja stiahla. Napísané na výbavičku, na spinkanie a potom vám poviem, čo sme zohnali, nezohnali, čo sme vyškrtli a tak ďalej. No, takže prvé tu máme postielka s nastaviteľnou výškou madraca. Postielku máme, ako som spomínala, ja ale momentálne ešte u tej pani, čo nám daruje, takže je to klasická drevená postielka, má také tiež prosličky z bokov a nie je nejaký novodobý moderný dizajn. Akože ja si myslím, že je to v podstate úplne jedno tomu dieťatku, lebo nejako to nerozlišuje, podstatne je tam to, ten cit, čo my mu budeme dávať, hej, a dôležitý je teda ešte ten madrac v tej postielke, ale inak akože čo sa týka tvaru postielky, to je skôr už iba pre nás, pre rodičov nejak asi dôležité. Takže máme klasickú drevenú postielku. Ja som rozmýšľala, že možno by som ju natrala na nejakú farbu, ale uvidíme, lebo musím myslieť na to, že tá farba musí byť nezávadná, hej. Lakovať by sa to tiež neviem, asi veľmi nemalo, takže musím na tom ešte porozmýšľať, možno že nechám klasickú drevenú, uvidíme. Aj ako to bude času, aj ako to budeme zvládať a tak ďalej. Pardon. Ďalej tu napísali, že cestovná postielka na denný spánok. K tomu máme popis, aby sa vami mohlo byť babetko aj v inej miestnosti, napríklad v kuchyni alebo v obývačke. No, toto teda sme vyškrtli, lebo mi to príde ako hlúposť, cestovná postielka. Jedine, čo by bolo výhodou na tom, je to, že tú cestovnú postielku by ste buď šupli jednej alebo druhej starkej, alebo k niekomu, ak budete častejšie dávať to dieťatko na stráženie napríklad, alebo niečo, ak maminka potrebuje ísť do roboty časom a tak ďalej, hej. Je to jediná výhoda, že budete mať aj u toho starého rodiča, alebo teda u toho niekoho aj postielku. Lebo behať hore dole. Neviem, čo sa mi tak zýva, pardon. Aj s postielkou teda nie je veľmi výhodné, takže toto sme zatiaľ škrtli, lebo to nebudeme riešiť nejako, časom uvidíme. Že čo? Každopádne máme vlastne v podstate dve postielky, lebo darujú nám vlastne dve. Jednu teda budeme mať akože je menšia tá postielka a tá bude teda asi u jednej zo starých mamičiek. Takže asi tak, namiesto teda tej cestovnej, akože, ale to cestovné, ak teda nehodláte vyjít, alebo nie je to nutné kvôli manželej robote, alebo vašej, alebo kvôli niečomu, že cestovať hore-dole, čož nie je ani dobré s tým dieťaťom, hej, tak tú cestovnú skladaciu postielku, ktoré sú dosť drahé, ani nepotrebujete. Kvalitný madrac. Pardon. Kvalitný madrac, my sme teda si vybrali, že chceme väčší madrac, 140 na 70 a podľa toho sme aj riešili postielku, hej. Pani akorát sa dokonca, keď nám dávala tú postielku, tak nám dávala proste takej veľkosti, že akorát zapasovalo 140 na 70. Takže ten kvalitný madrac máme objednaný z tej stránky, čo som vám ukazovala, fbaby.sk.
Naozaj super cena, super kvalita, je klasický, hej, molitan, alebo teda pamäťová pena. Nejaká časť, potom je tam kokosové vlákno. A na vrchu, čo je veľmi... Bože môj, čo ma tak unavilo, že... Teraz vám budem každú chvíľu zývať. Na vrchu, na tom kokosovom vlákne, sú vlastne také vankúšiky, také štvorcové alebo obdĺžnikové, naplnené pohánkou. Čože veľmi super. Oni nie sú akože nejaké, že by boli také plné, hej, tie vankúše, ako niektoré bývajú také vysoké. Oni sú proste také, že keď sa na to lahnete nejak extrémne, to necítite, alebo nie to zaťažujúce na váš chrbátik. Dá sa to samozrejme otočiť jedným druhým smerom, hej. Takže tam problém není. No ale tá pohánka je veľmi super na to, že vlastne ona je dobrá na, čo sa týka klbikov a jednak, aj vám viacej uspáva to dieťatko, lebo pohánka je proste super bylinka, hej. Takže ja som strašne chcela tento pohánkový madrac, ale keď som pozerala na slovenských stránkach iných a slovenských výrobcov a tak ďalej, tak ja som myslela, že sa zbláznim, pretože tie pohánky boli madrace. Pardon. Madrace s tou pohánkou boli neskutočne, ale že neskutočne drahé, naozaj. Ja som cez 200 eur a takéto sumy, veď to naozaj, keď to spočítate, tak to je úplná hrozná, hej, a to nemáte ešte ani tú postielku, ktorá bude tiež drahšia, hej. Takže ja som našla za super cenu, tam bolo za 35, tuším. A je úplne fajný, kvalitný, parádny madrác. Neviem teda, akože, čo tam oni tak ako navýšli za tú sumu. Každopádne proste ten madrac je úplne super, hej, kvalitný a vyzerá byť úplne parádny. No ja som na teda na ňom neležala, aby som nedolámala to kokosové vlákno, tú vrstvu, lebo je to nejakej váhy iba, ale inak akože strašne sa mi páči a má aj vlastne ten poťah, ktorý môžete potom oprať. Takisto je tu napísaná ochrana madraca, ku ktorej som sa akorát chcela dostať. To je veľmi fajn, lebo to, ja to vám to aj ukážem. Ten madrac vám nebudem ukazovať, lebo mám ho odložený, schovaný. Ale takto vyzerá tá ochranná madraca, ktorú sme my objednali. Hej. Tak bola zabalená, ja tu mám už vlastne jednu rozbalenú, lebo sme objednali dve. Kvôli tomu, že ono sa to dá prať na 90 stupňov, hej, čo je veľmi veľká výhoda. A kým vlastne, keď náhodou by sa stalo, hej, že by dieťatko ocikalo, kakalo alebo pretieklo, hej, na túto ochranu madrace, tak vám to nepoškodí madrac. A vy tým, že máte dve, tak jedno môžete dať oprať a hneď jedno dáte na tú postielku, na ten madrac a teda viete, že za ten čas, kým vám to vyschne a kým sa vám to vyrieši a ak bude bude to zimné dieťa, tak dlhšie bude slnko a tak ďalej, tak sa vám vlastne nemusíte sa obávať o ten madrac, hej. Je to takéto zvrchu klasická látka, ale znútra je to také ako keby pogumované. Nie je to klasické, že by tam bola taká tá ako keby plast, ale je to proste pogumované zo spodku. Že viete, že vám to proste nepretečie, hej. A má to klasické akože takéto gumičky a vy to gumičko zo spodu akože zachytíte. Strašne dobrá vec, 140 na 70 je to. Museli sme teda vyberať aj podľa veľkosti madracu, čo je logické, hej. Takže vlastne tieto máme dve. Takže to sme tak vybrali, lebo bolo to asi o 10 centov drahšie, alebo o 20, ako to pogumované, s pogumovaným spodkom. A ten pogumovaný sa teda podľa mňa akože zvykne tak polámať, alebo zničiť aj v tej práčke určite, tak verím toto, keď to môžete prenať až na 90 stupňov, hej, tak by sa tomu nič nemalo stať, ale na 90 by som sa to asi bála, aj keď teda je tam písané 90, hej, uvidíme. No, mantinel do postielky. Určite... Ja nerozumiem, čo sa deje. Určite chceme mantinel do postielky, ale... Pardon, ja som sa musela napiť. Aby som vám to asi viacej nezývala. Mantinel do postielky určite chceme kúpiť, ale ešte ho momentálne nemáme. Stále bojujem s myšlienkou, že by som si ho ušila sama. Tak uvidíme, ako veľmi bude mať, alebo nebude mať, alebo
ako čas, takže uvidíme ešte, lebo ale keď si chcete kúpiť akože komplet ten mantinel do postielky, tak je to celkom drahé, hej, tak rozmýšľam. Ja som ešte rozmýšľala nad hniezdočkom, akože jasné, to hniezdočko není potrebné, hej, jednoducho, akože to dieťatko môže žiť aj bez toho, ale páči sa mi to teda a rozmýšľala som tiež, že by som si ušila vlastné, ale je to také ešte trošku vo hviezdach, takže uvidíme. Ale pozerala sme stránky, že mantinel a hniezdo dokopy a sú to dosť drahé záležitosti, hej, keď sa dávate takto šiť. Bývajú už teraz naozaj krásne šuliaké, takže uvidíme. No. Musím ešte pouvažovať nad tým, že či teda ušiť a iba objednám látku a budem sa s tým nejako trápiť, alebo teda za vyššiu sumu kúpim, alebo teda, neviem, no, rozmýšľame, takže to máme také otvorené zatiaľ. Dve prestieradlá, alebo teda plachty na posteľ, to patrí k tomu aj dvakrát obliečky, hej. Stačia vám úplne v kľude dva, lebo vlastne, kým jedno operete, tak jedno máte, hej. My sme kúpili v Lidli za úplne perfektnú sumu, za 8 eur, bolo tuším celý set, že aj vankúšik, aj perinka, aj prestieradlo. Bolo také, vankúšik je takýto jednoduchý, že Play and Dream. A z druhej strany taký pásikavý, hej, to je na vankúšik. Povliečočka. No a potom mám vlastne takúto klasickú, tmavšia je to, hej, to je s gumičkou, povlička na madrac, ktorú dáte vlastne na prerušilo nás to trošku. To bol vlastne ten set povliečky plachty. Ešte jeden, vlastne máme zatiaľ iba tento jeden čisto nový, ale pani, čo nám daruje postielku, tak nám povedala, že nám daruje vlastne aj povliečky. Teraz mi to zase pre zmenu vyhodilo, že plná karta, hej, takže rýchlo som to vyriešila, teda pokračujeme. Tak máme takýto setík z Lidlu, vankúšik, perinka tam je 40x60, rozmer je vankúšik a 100x135. Je teda perinka, úplne vám to stačí na 140x70 postiel, hej. Takže je to úplne akurát. Takže vankúšik dvojdelná klasika, je to takéto farby. Boli aj biele samozrejme, ale mne to prišlo, že na tých bielých časom sa to nejak zažltne. Uvidíme, či s týmto dačo, tak teda som zvolila túto, aj keď samozrejme, hej, vankúšik, budete mať oblečený, hej, aj tú perinku, ale teda mne to tak prišlo, že ak sa dieťatko prepotí náhodou chore, alebo niečo, aj keď bude oblečené ešte, ale tak časom, no, som myslela už tak. Takže máme toto zatiaľ takto zabalené. Nemusím vám to rozbalať, myslím si, že na obrázku vidíte vlastne všetko, čo tam akože je, alebo není. No a bolo tam vankúšik perinka, alebo teda flipsová deka. Máme aj deku. Takúto. 100% bol na 75 na 100, hej. Asi ju nemusím rozťahovať, je to proste, pardon, zelená s takou tyrkysovou na pásiky, ale čo sa týka toho pocitu, keď to takto pohľadka je také strašne príjemná, hebučka, úplne ako hovorí partnerová starka, teda vlastne prastarka drobca, tak ona hovorí ňuňavá, takže je úplne ňuňavá, hej. Aby som to teda takto vysvetlila. Perfektná je proste. Pani sa s nej teší, nebudeme ju taktiež rozbalovať, lebo rozmer je teda 75 na 100 a akože farebne na tom tiež nič iné nevidíte, ako keď je to zabalené. Ja by som to musela skladať. Takže tak, zavinovačku. Zavinovačku. K zavinovačke máme napísané, že odporúčame jednu rýchlo zavinovačku a jednu klasickú aj so šňúrkami. Tak rýchlo zavinovačku, ktorá je klasická pre teraz pre ženy, teda v tomto období, teda neviem prečo.
prešli teda ženy od tej klasickej, ktorá bývala kedysi, k tej klasickej, ktorá je teraz, hej, ja som vás už dopletla asi, ale rýchla zavinovačka je iba taká, že vy to vlastne prehnete, zahnete a zalepíte, hej. Že je tam iba suchý zips, nič iné, hej. Suchý zips, ktorý drží, hej, ale to dieťatko sa tam môže všelijako akože hýbať. A není to dobré pre jeho chrbátik a pre spevnenie svalov aj toho, že by nemalo ležať kadiako, hej, za začiatku. Takže my sme teda, máme jednu, lebo nám ju darovali, tak ju máme. Či ju využívať budeme, buď ako, lebo ono keď sa to rozloží, tak je to klasický štvorec, hej, vy to môžete použiť ako deku, hej, alebo môžete to použiť ako na zem položíte a dieťatko položíte na to, alebo už ako vy budete chcieť, takže to je tá rýchlo zavinovačka, máme ju už, na ako ju využijeme, uvidíme, hej. A máme klasickú, ktorú sme teda kúpili, ktorá je ozaj klasická, ktorá kedysi bývala. Není to úplne taká, hej, lebo oni mali také hore mali také kytičky a šeličo, klasická biela bola vždy, aby to mohli vyvárať na vysoké stupne a tak ďalej, hej. Táto sa môže prať na 40 stupňov, zavinovačka. Ja si myslím, že netreba viacej, lebo to dieťatko aj tak máte vždy oblečené do niečoho ešte, hej. Aj pleničku má všetko. Tá zavinovačka je iba na to, aby mu vlastne, tým, že dieťatko keď sa narodí, v tom brúšku bolo 9 mesiacov a tlačilo sa tam už posledné mesiace veľmi a bolo zvyknuté na taký ohraničený priestor. A vlastne keď vyjde von, tak zrazu má veľa priestoru všade. A není im to až také príjemné a práve preto, keď vy ho stiahnete do tej zavinovačky, do tých troch šňúrok, ktoré vy viete jednoducho vlastne takto zamotať a stiahnuť podľa toho, aké je dieťatko veľké, malinké alebo široké a tak ďalej, hej, tak ono to drží. Lebo tá šňúrka nepovolí, ako ju veľmi stiahnete, tak to dieťatko je, hej. A pevne mu to drží aj ručičky, aj nožičky, aj celý chrbátik, aj celé teličko a nemusí, nehýbe sa v nej až, nemá takú možnosť pohybu, ako teda v tej rýchlo zavinovačke a mu teda je príjemnejšie na spanie. Aj čo sa týka zdravotnej stránky, mu je to určite lepšie. Ono, tento vršok má klasické ako terajšie rýchlo zavinovačky. Toto, keď rozuzlíme, tak vlastne ono to má na boku iba našité, hej. Takéto na sťahovanie srandy navyše. A inak, v podstate je to taký štvorec ako rýchlo zavinovačka, hej. Ono to vyzerá ako rýchlo zavinovačka, ktorú vy iba takto prehnete potom a tu býva suchý zips. A takto máte vy to dieťatko, hej. No. Jediný rozdiel, že tu, v tejto klasickej zavinovačke, spravíte to isté, len tu nie je suchý zips, ktorým by ste zapli, ale sú tu našité tie šňúročky najvyššie, hej. Ktoré sú teda podľa mňa jednoducho pre to dieťatko je to lepšie, hej. Neviem, prečo to ani teraz neodporúčajú mi. Hovorili známe, že im to ani nehovorí v nemocnici, že by proste mali mať klasickú zavinovačku. Kedysi mne to tak povedali. Mamka a svokra a tak ďalej mi hovorili, že dobre, že nepúšťali znovrne detského dieťatko, ak nechceli ho pustiť, ak by mali teda klasickú zavinovačku, hej. A nemali to dieťatko perfektne, akože aj oblečené, aj postarané ho, aby teda mohlo ísť ďalej, hej, tak ho nechceli ani pustiť, no. Takže máme takúto klasickú zavinovačku, ktorú teda si budeme musieť zobrať aj do nemocnice. Samozrejme, predtým ešte určite oprať, hej, ja ju mám zatiaľ takto v balení, lebo prať by som chcela začať vo vlastnom, keď už budeme, lebo takto vtedy sa to opere, možno im, ale aj tak musím to nejako uskladniť a skladovaním hore dole, prenášením a všetko, ono sa vám to aj tak dokrčí, aj tak nebudete mať pocit, že to je čisté a je to pripravené pre to dieťatko, takže to som ešte odložila. No, čo sa týka ešte tohto spania, prikryvok týchto srand a tak ďalej, tak máme do kočíka, oboj strany set do kočíka, neviem, či som vám ho už ukázala alebo nie. Nie som si úplne istá, ale ukážem to teda ešte raz. Je to naspinkanie do kočíka na dieťatko, hej, aby mu zimka nebola. Ukážem vám iba vankúšik, lebo
vlastne tá perinka prikoľka je taká istá. Veľkosťou je to... Či nepíšu? Sekundičku. Na 40 stupňov sa to dá prať a není tu písané veľkosť. No ale ja som v šoku. Som v šoku, no. By som vám bola povedala. Ale viem, že keď som to objednala, tak tam neboli rôzne veľkosti, hej. Akože... Lebo... Ešte by som asi vybrala to väčšie, ale mala teda dilemu, lebo... nebola tam. Tým, že to nie je ani veľkosť napísaná, tak určite nebol na výber, že väčší, menší nejaký set. Bol proste set. Takže tak, z jednej strany je minky látka, ako som vám ukázala aj dečku, že máme takú buď na hranie, alebo na zakrytie, alebo na niečo. A z druhej strany je takýto veľmi cute teddy maciček, hej? Takže tak, cute teddy. A ešte to tam je vlastne napísané cute teddy, hej? Sranda. To som si ešte raz uvedomila. No. Takže maciček je tam vlastne a z druhej strany šedivú farbu, kvôli tomu, že nevieme, či to bude chlapček alebo to bude dievčatko. A teda chceli sme niečo neutrálne a myslím si, že tá šedivá je teda celkom aj príjemná. Ešte čo vám určite ukážem, tak zaujímavé na tej, na tej perinke je, že na boku má toto také modrú, žltú, červenú, bielu a fialovú, takú akože šňoračky, ktoré keď otočíte tomu dieťatku a on buď spinka alebo iba ležka v tom kočíku alebo niečo, tak sa môže s tým hrať, môže si prštek tam farebne aj rozmýšľať a tak, hej. Je to trošku akože také aj na túto stránku rozvinuté, hej, že to nie je iba klasika na zakrytie, ale má to teda aj nejakú tú interaktívnejšiu časť, ktorá si to nie je úplne perfektne interaktívna, hej, ako bývajú hračky, ale je to teda aspoň minimálne zaujímavé. Býva to aj teraz na tých interaktívnych zaujímavých hračkách, takéto akože vlajočky, hej, alebo ako to máme nazvať. Tak toto. Potom máme tu ďalej, že spací vak. Spací vak máme, neukážem vám ho bohužiaľ, lebo nemáme ho tu, máme ho s oblečením u svokry, takže... nejak ma to nenapadlo, že budem ho potrebať na video alebo niečo, takže som ho ani nebrala tým pádom. Ďalej je tu napísané uspávačik. Popis k tomu je, že niektoré mamičky bábetku dávajú od narodenia plyšovú hračku alebo dečku, na ktorú si bábetko môže zvyknúť. V neskoršom veku potom je s uspávačikom pokojnejšie a napríklad aj lepšie zaspáva. Hej. Niečo na tom je, ale teraz bolo veľa aj v novinách, čo som si všimla, aj všade možne to vlastne odporúčali maminám, že dávajte si pozor, robili výskumy, blablá, hej, že dávajte si pozor, nedávajte zbytočne veľa vecí do postielky k tomu dieťatku, hej, ako teraz zvyknú niektoré mamičky, že taký vankúšik, len taký vankúšik, aby to proste krásne vyzeralo, že to dieťatko to nepotrebuje, môže sa zadusiť, hej. Keď sa náhodou otočí, bude zle zavinuté v tej zavinovačke a nebude sa mu dať dýchať, nebude sa vedieť otočiť naspäť alebo niečo, tak proste sa môže zadusiť a zomrieť, hej. Takže dávajte pozor na to naozaj, aby tam nemalo toho veľa v tej postielke, nepotrebuje to, hej. Je to iba kvôli nám, aby my sme mali teda krajšie akože asi pohľad na tú postielku, na tú dieťatko, hej. Takže je to zbytočnosť. Čo sa týka toho uspávačika, ja si myslím, že je to aj dobré aj zle. Treba to mať trošku možno aj pod kontrolou, aby si to náhodou nenapchalo do úst a potom sa nezadusilo, hej, alebo nezjedlo nejakú časť, alebo neprikrylo si tváričku a potom sa nezadusilo v spánku a tak ďalej, hej. Bývajú teda tie uspávačiky také, že vyzerá to ako kúsok látky, na každom končiku má ako keby nejakú lapky, ručky alebo nejaké srandy a v strede býva našita nejaká hlava nejakého zvieratka zväčša. A vy keď to vlastne chytíte za ten stred, tak vám akože takto vysia tie... No, uspávačík, ďalej tu máme elektronická opatrovateľka, prípadne monitor dychu. Ja som to škrtla. Ja si myslím, že akože... Niektoré maminky to majú pre svoj kľud na srdci, hej, že idú si kľudne sadnúť do inej miestnosti a nechajú dieťa tu, hej, samé. Akože jasné, že keď spí, tak vy nemôžete byť 100% pri ňom, hej, alebo jasné, že si musíte ísť aj vy trošku oddychnúť a nemôžete byť hore a tak ďalej.
ale tie dvere vždy mať otvorené, keď je to dieťa malé, tak vy musíte mať otvorené tie dvere. Teraz neznamená, že pre vás sa svet končí, život, všetko. Vy by ste mali podľa mňa fungovať, vy sa aj či už len toho, alebo tamto. To dieťa sa má naučiť spať pritom, hej? Že nie, že potom niečo cekne, buchnete do stola alebo do postele náhodou, že sa vám podarí. A to dieťa sa zobudí a môže ísť odznova, hej? Takže to tiež nie je super. Takže toto som vyškrpla, lebo si myslím, že to zvládneme aj bez toho. A sú to drahé záležitosti. Viem ešte, že niekto mi spomínal, že momentálne, neviem, ktorá poisťovňa vám dokáže požičať tento monitor dýchu, hej. Keď sa dieťatko narodí, tak vám ho poisťujú, potom ho zase vrátite. Alebo nejak takto funguje. Neviem, či sa nás za to platí nejaká suma pri tom požičaní, alebo vám dajú zadarmo, ale ja som to pochopila tak, že teda dajú zadarmo, alebo za euro asi a nejakú symbolickú cenu, alebo tak nejak treba to vyzistiť, hlavne neviem, ktorá poistenia to je. Takže tak. Cumlík. Cumlíky som vám už ukazovala v jednom videu, takže to vám nebudem hovoriť. Je tu písané pri cumlíku, že je dobré rovno si zaobstarať reťazku na cumlík a krabičku alebo ochrannú nádobu na cumlík. A ochrannú nádobku na cumlík sme vám ukazovali, teda som vám ukazovala aj ochrannú nádobu samostatnú, aj iba taký ako keby na zacvaknutie na ten cumlík, hej. Že nedáte celý cumel, ale iba tá časť, čo ide dolu, že zabalíte ako keby. Reťazku na cumlík ešte nemáme, ale to si ušijete z hocakého kusu látky doma a na jednu stranu dáte taký štipček, na druhú stranu pripevnite ten cumlík, hej. A nie je to nič zložité. Ďalej tu máme napísané baby bag. Pardon. Baby bag, nosietko, šatka alebo lalabu, baby tričko alebo klokánka. Niektoré babetka sa upokoja iba na tele mamičky. Títo pomocníci sú potom pri uspávaní nedoceniteľní, hej. Niečo na tom je, ale aj tak si myslím, že to dieťa by sa malo naučiť spať v postielke, hej. Možno zo začiatku určite to inak nepôjde, hej, takže je fajn, keď by ste ho pripevnite k sebe. Len potom naozaj ho dať do tej postielky, aby si zvykal. A hlavne to dieťatko by malo mať rovno chrbátik, hej, rovno. Práve preto je dobrá tá zavináčka, ktorá som ukázala, klasická šňurovacia, lebo ono má rovno chrbátik a nerobí si žiadnu skoliozu, nevykrýva sa a tak ďalej, hej. Každopádne nosítko aj baby bag máme kvôli tomu, že keď bude trošku väčšie, tak mi to príde dosť praktické, ako namiesto kočíka, hej, keď niekam budem musieť rýchlo vybehnúť si niečo vybaviť alebo tak, tak proste zabalím si dieťatko okolo seba a idem, hej. Nemusím brať kočík, je to dlhavé a nepraktické. Veľké, objemné, hej. Takže máme takúto zavinovačku z Lidla, kúpenú klasickú, bože, zavinovačku. Nosítko. Už mi vypadajú aj slovíčka. Takže takto, hej. Ono to je iba taká podlhovastá látka. Dlhá, veľmi dlhá. A vy si to tak zavalíte proste dieťatko do toho, hej. Je šedivá, kvôli tomu, že tie sme nevedeli, aké dieťatko bude. Mali tam už potom iba takú bežovú, takže mali neutrálne farby, hej. Takže nie je to nejaké také špeci. V jednoduchosti je podľa mňa aj krása, takže netreba nič iné, aj bude sa to hodiť aj v podstate k hocičomu, čo by som si potom ja obliekal, hej. Takže šedivo môžete dať k hocičomu, takže aj to je fajn. Tuto mám pripravené ešte návod, ako sa to šňuruje. Takže tak, mám takúto a máme ešte, kde som to položila, aha, tu. Máme takýto, to sme dostali, nosítko, ktoré vyzerá takto, hej. Klasicky má vytvrdený akože ten chrbátik a má to popruhy, hej, takže vy si to viete vlastne dieťatko rovno do toho dať a nemusíte nič šňurovať, hej, a s nejakou látkou sa akože prplať. Takže tak ja vám to aj rozbalím. Joj, mám to tam pekne uložené, takže vám to asi nerozbalím, ale je to klasické, ešte na zadnej strane taký lepší obrázok. Vám ho ukážem, tuto.
Takže tu má to pevný chrbátik, ako som hovorila, tu idú ručičky, nožičky. A vy si to dáte v podstate ako batášku a do toho vložíte to dieťa, hej. Takže nič zložité a zapnete si vzadu, hej. Alebo na boku sú tie, vzadu by mal byť. Ne. Zacvaknete si dieťatko a máte, hej, takže nič zložitého, hej. Toto sme dostali, pani to mala asi dvakrát, trikrát použité. Fakt to vyzerá ako nové, takže úplná paráda, z toho sa tešíme. Uvidíme teda, čo sa bude dieťatku viacej páčiť. Buď toto, alebo táto látka na savinovanie. Ono na tom nosítku je super to, že má vytvrdený ten chrbátik trochu, hej. Vypevnený, takže má ho aj rovnejšie. O niečo ako pri týchto látkach, lebo tam v podstate ako tú látku natiahnete, tak tam sa to dieťatko tak dokrúti, hej. Naozaj, že dokrúti. Ono možno tá látka viacej pripomína naozaj to brúško, lebo tam je tiež dokrútené na všetky smery, hej. Takže, tak. No, ďalej tu máme kolotoč na postielku. Ten teda nemáme zatiaľ. A kolíska. Tu som tam dopísala ja. Kolísku teda tiež ešte zatiaľ nemáme. Rozmýšľame nad takým húpatkom, čo vydávajú hudbu a tak ďalej. Uvidíme, že či áno, či nie. Je to tam také s otáznikom zatiaľ, takže rozmýšľame nad tým, hlavne či aj vyjdú peniažky alebo nie a tak. Ono je to aj fajn, ja som nad tým rozmýšľala, že napríklad keď budem v kuchyni variť alebo niečo, tak to dieťatko si to môžem položiť k sebe, hej, kľudne na zem alebo na linku alebo na stôl k sebe a to proste dieťatko bude na mňa vidieť. Má tam nejaké hračky zavesené a môže sa hrať pomedzi to, vidí na maminku, takže je spokojné. Tak vyzerá to fajn. No, rozmýšľam ešte nad tým, našla som jednu za nejakých do 40 eur, za 30 alebo tak nejak. Medzi 30-40, slušná, pekná, vydáva hudbu, vrtí sa aj, základné veci robí, takže uvidíme, no, že či objednáme, či neobjednáme. Zatiaľ sme teda ešte neobjednávali, no, takže tak. A ešte som nechcel ukázať, máme taký k tomu spaciemu vaku z oblečenia máme. Toto je už ale pre väčšie dieťatko, ale máme niečo takéto podobné. Toto je 74 veľkosť, hej. Takže to je veľké, hej, to neberte do úvahy. Zatiaľ, ale máme niečo takéto, že je to taký overallik body, aj s papučkou dole, ako keby s ponožtičkou. Máme na spanie, hej, taký ako keby spací overallik. Máme aj menší, ktorý oblačíte dieťatko a dáte potom ešte do zavinovačky, hej. Takže sme takéto kúpili, lebo keď mu dáte iba tričko a tepláčik, tak je to fajn, ale keď mu dáte toto, tak viete, že nespadnú mu gaťovky alebo ponožtička sa mu nevyťahne, nebude mu tam fúkať, nebude mu zima, hej. Takže toto je praktické určite na to, ak je veľká zima, tak ešte niečo na to dáte, zavinačku, deku a tak ďalej, hej. Takže viete zahriať to dieťatko, takže to sa bať nemusíte. No. Takže ako kúkam na to, tak aj toto som vám vlastne všetko povedala. Aj som vám všetko ukázala, aj dopovedala, aj všetko, čo mám ohľadom toho spinkania. Momentálne zatiaľ prichystané pre dieťatko. No, tak už potom, iba ak by ste boli asi veľmi zvedavé, lebo ja si naozaj nepamätám, že čo som vám ukazovala, čo som vám neukazovala postupne v tých videách, tak možno ak napíšete pod video, že ešte toto by ste chceli vidieť, teda aké máte, alebo aké mám, alebo niečo, tak kľudne. Tú postielku potom by som vám mohla ukázať. Ja si myslím, teraz ma to napadlo, tak inšpirát sa som dostala, že možno ten týždeň pred pôrodom, alebo dva uvidíme, ako sa budeme aj cítiť a tak vláda, tak vám možno natočím na video, lebo to už by sme mali byť vo svojom vlastnom zabývaní a prichystané na dieťatko všetko, hej, aj pobalené, tak určite vám budem ukazovať aj, čo si balím do nemocnice, tašky a určite by som vám potom aj ukázala, to už tam budeme aj tú postielku aj všetko prichystané, tak by som vám teda potom ukázala, že ako to máme s tým, s tou postielkou a tým všetkým vlastne vymyslené, hej, tak na to sa môžete tešiť teda, no. Tak tú postielku by som vám potom takýmto spôsobom vlastne ukázala, že čo som, no, kam ako a tak uložila, hej, tak asi toľko.
tento týždeň, čo sa týka spinkania a bábetka našej výbavičky, takže teším sa budúci týždeň. Neviem, čo vám budem hovoriť, uvidíme, čo ma napadne a čo vlastne vymyslím. Takže sa teším na vás. Čaute!